Ja to vidím všetko pozitívne. Sa mi páčili všetky tieto návrhy. Ďakujem. Môžem točiť? Ja by som chcel na záver povedať len jedno, a totiž to, že keď som bol na besede s pánom Herdurom z Islandu, on povedal jednu vec. Stretávali sme sa pravidelne tam a tam o toľkej. Raz sme boli dvaja, raz štyria, raz nás prišlo 200. Skoro tí istí. Ale zrazu sa stala jedna vec. 15. januára tam prišlo spústu ľudí z toho národa. Čo sa stalo? Niečo tam zlyhalo, nedostali sa k svojim úsporám, bolo tam niečo zlé. Národ si čosi uvedomil, prišiel tam pred parlament. Na druhý deň bol odvolaný minister financí, na ďalší deň celá vláda. Verím tomu, že aj tu nám k niečomu príde. Nemôžeme vychladnúť. Chodívajme stále na tie protesty. Majme ich často, treba každý týždeň. Ľudí burcujme, nevychladníme. Raz príde tá situácia, keď nás bude viacej. Určite tomu verím. Čak teraz sa hovorí, že sa ideme spájať so sestričkami a s niekým a tak ďalej, hej. Čo sa stalo s sestričkami, je dobre, už prídu aj oni zrazu. Dneska sú tam videli niektoré bubnovať dokonca a tak ďalej. Verím tomu, že niečo príde, nevychladníme, to je základ. Nevychladníme. Burcujme ľudí a hlavne toto si udržme si toto zatiaľ, čo máme aspoň to. Dobre, ďakujem. A k tomu spôsobu komunikácie? A k tomuto spôsobu, no, je toto ťažké medzi toľkými ľuďmi urobiť nejaký spoločný návrh alebo nejaký sa spoločne dohodnúť, ale všetko má svoje pozitíva, zrejme sa bude napredovať. Určite to má nejaké pozitíva toto. K niečomu sa dôjde. Dobre, ďakujem. Môžem točiť? Tak ja by som len stále nejaký odkaz, treba skončiť to referendum. To je hlavná úloha všetkých, jak tu sedíme. A spôsobu komunikácie, teraz tu viniem, ináč ospravedlnenie, že som prišiel neskôr, že nemohol som skôr, mal som nejakú nutnú vec, ale som rád, že sú tu aj ľudia, ktorých som už predtým nevidel, lebo keď sa máme stretávať stále len tí istí, tak presvedčame presvedčením. Ale keď sú tu už noví, tak sú tu aj nové myšlienky, nové nápady a ja by som na margo mladých, že ja by som sa stretával, aj povedzme pravidelne, raz týždeň, ale rád by som bol, aby tam boli vždy iní ľudia, aby sme sa viacej vyrozprávali. Nie stále tá istá skupina. Dobre? Dobre, ďakujem. Môžem počiť? Prekrytujem.